Dnes sa pozrieme na súboj Octagon vs. Clash of the Stars. Tento súboj doteraz bol len na takej základnej rovine, ohľadom toho, že obidve organizácie pôsobia na rovnakom trhu v Česku a Slovensku a o začiatkom roka 2024 dojde na priamy súboj o divákov. Je to z toho dôvodu, že obidve organizácie naplánovali svoj prvý turnaj v roku 2024 na sobotu 27. januára. Octagon má na programe turnaj Octagon 52, ktorý sa bude konať v Newcastle, a Clash of the Stars má akciu číslo 7, ktorá sa bude konať v Prahe. Obidve organizácie majú samozrejme svoju skupinu fanúšikov, ktorí sledujú buď jednu alebo druhú show. Samozrejme, tí, ktorí sú zameraní viac na ten športový zážitok, tak budú si určite vyberať Octagon 52. A tí, ktorí sa zameriavajú na ten bizár a na svet influencerov, youtuberov a tak ďalej, tak si určite vyberú Clash of the Stars 7. Ale na rovinu si môžeme povedať, že existuje ešte skupina fanúšikov, ktorí, ktorí sledujú obidve organizácie a obidva typy turnajov. Začal by som Clash of the Stars, ktorý teda svoj turnaj nesie v duchu 7 hriechov. A podľa toho samozrejme zodpovedá aj tá štartovka. Ja úprimne sa priznám, že ja patrím do tej skupiny, ktorých zaujíma viac ten športový zážitok ako tento bizar a preto sa nebudem vyjadrovať k samotným zápasníkom alebo zápasom ako takým pretože by to bolo zaujaté z môjho pohľadu. Ale čo sa týka takého prehľadu, že čo tam uvidíte, tak hlavný zápas večera bude Aleš Bejer vs. Jaromír Soukup, zápas, ktorý by sa mal odohrať v boxe. A Jaromírom Soukupom na karte sa Clash dostáva ďalším divákom, pretože len Soukup má svoju základňu sledovateľov a tých určite pritiahne pre, minimálne pre tento jeden turnaj. Ďalej tam bude duel Míny versus Ladušky a to je vyslovene naozaj influencerský zápas dvoch báb, ktoré majú už dlho medzi sebou spory a tento zápas by ich mohol pomôcť vyriešiť. Tade až veselý, ten pravidelne samozrejme negatívne láka divákov. Z môjho pohľadu najzaujímavejší zápas by mal byť duel Babi proti Žralokovi. Sám som zvedavý, či Baba Jaga po tom, čo odišiel z OKTAGONu a súhlasil s prestupom do klešu, bude postupne sportovne upadať, čo zatiaľ nejaké prvé náznaky máme z tých tlačových konferencií. Či sa to prejaví aj v klietke, tak to ešte nevieme samozrejme dopredu predpovedať. Čisto na základe skúsenosti by mal byť tento zápas úplne jednostranný a Vašek Mikulášek by ho mal jednoznačne vyhrať. Ďalej sú tam zápasy väčšinou v MMA. Pikantný ale bude zápas Diega Kotlára s Gapom, ktorý by mal prebehnúť podľa pravidel Sumo, čo tu ešte naozaj nebolo, či už v tom Kleši alebo nejakých iných organizácií. Takže opäť ten bizár bude trošku vynovený a upgradenutý a verím, že si to nájde svojich divákov. Clash of the Stars, tá kvalita tých turnajov má stúpajúcu tendenciu, Nebavím sa teraz o tých zápasoch, ale o samotnej organizácii, o tej propagácii a nedá sa nahovárať si, že by vlastne nestúpala tá fanúšikovská základňa tejto organizácie. Teraz prejdeme chvíľku na OKTAGON, kde na 52 uvidíme hlavný zápas Magard vs. Cartwright. Ten turnaj je v Newcastle, v Anglicku a podľa toho aj vyzerá tá štartovka. Je to vlastne orientované na tie britské ostrovy a vlastne v každom zápase je minimálne jeden britský bojovník. Takže je to štartovka, ktorá je veľmi orientovaná na anglických divákov. Z pohľadu českých a slovenských fanúšikov najviac bude zaujímať trojica Roman Paulus, Jan Široký a samozrejme Matej Peňáz. Ale čo sa týka športovej stránky, tak zápasy by mali byť zaujímavé minimálne v dvoch dueloch a to práve v hlavnom zápase Magar vs. Cartwright a následne v hlavnom predzápase Palaš vs. Austin by z týchto zápasov mal vzniknúť titulový vyzývateľ pre jednotlivé váhy. To isté by sa dalo povedať o zápase Arona Ebyho proti američanovi Danielovi, kde Aron Eby, ak vyhrá, tak si len potvrdí tú svoju pozíciu titulového vyzývateľa do tej mušej váhy potom čo ten titulový zápas z predchádzajúceho turnaja na Anglicku nešťastne prehral vlastne kvôli tomu katu. Po tej športovej stránke ten turnaj bude zaujímavý, chápem, že tento turnaj nebude zaujímavý pre nie úplne zaritého fanúšika OKTAGONu, pretože veľa tých mien fanúšikovia nebudú poznať, Slováko a Čechov je tam minimum, takže z tohto hľadiska verím, že mnohí sa rozhodnú ten turnaj kvôli tomuto nesledovať. Je to pochopiteľné, že ten turnaj je smerovaný na anglický trh, pretože ten prvý turnaj nedopadol úplne podľa predstav novotného a Nerudu, takže teraz sa snažia to napraviť, vyšiť výrazne tú divackú účasť hľadisku. Pokiaľ ide o mňa, ja budem sledovať určite OKTAGON 52. Ja som zastanca tejto športovej stránky MMA, respektíve pokiaľ by som si mal vybrať medzi OKTAGONom a Clash of the Stars, tak u mňa vyhráva určite OKTAGON. Mňa ale zaujíma, že čo si vyberete vy. Ak budete sledovať jednu z týchto dvoch akcií, tak budete pozerať Octagon 52 alebo Clash of the Stars. Napíšte mi to do komentárov, som zvedavý, že aký ten pomer bude, či bude viac fanúšikov pre Octagon alebo pre Clash. Toto bolo moje také kecacie video, uh, dúfam, že sa vám páčilo. Ak si došli až sem, tak môžete dať samozrejme like a odber pre tento kanál a môžeme sa vidieť pri ďalšom videu. Takže ahoj.